Pes dnes cez les cestoval na maškarný ples. Pretože je psovská zima, ide v ťažkom kožuchu, ale ľahký na duchu. Tento veľký zvierací maškarný ples poriadal lesný medzinárodný výbor na bielej lesnej pláni s bielou brezou uprostred. Nepozvali však iba veľké zvieratá, ale všetky, od najväčšieho po najmenšie. Báť sa však nemusíte, lebo každý príde v maske, čiže nikoho nikto nebude poznať. Vstup zdarma, bez lístkov, lebo v zime sa lístky ťažko zháňajú, keď sú všetky opadané. Nuž pes prvý z lesa vynorí sa, za ním krysa, rys a vlk. A žirafa za nimi naťahuje krk. Srnec ide so srnou, vedľa týchto dvoch beží ozlom roh, hroch. Po ňom kráča mača s koňom a tak ďalej a tak ďalej. Kto nevidel, neuverí, koľko sa tu zbehlo zvery. Veľkej, strednej, menšej, malej. Tresky, plesky, ácis des, vtáči džes spustil z briesky pochod reský pod taktovkou kanárika. Diriguje, diriguje z najnižšieho konárika, skôr však noty rozdá. Začali hrať bez solistu drozda, ktorý alebo sa ulieva, alebo je chorý. No keď prišiel predsa, hneď sa pustil doňho celý vtáči zbor. Nemohol si skôr? Už je pozde, milý drozde. Prvé kolo bolo solo, každý krepčil sám. Každý ako vedel, kto nevedel, sedel a či stál. A vyvaľoval blkále, ako keby nikdy nebol na takom bále. Ako to už na plese býva, našli sa aj takí, čo netancovali, lež posedávali pri barovom pulte, kde popíjali čistú pramenistú vodu. A ako to už dnes chodí, navzájom si na všetko sťažovali, hoci sa všetci až príliš dobre mali. A podivné to veru bolo združenie. Lev, čo vždy kráľom zvierat býva, tu najedený zýva. Veverička, obchodníčka, oriešková labužníčka. Čistá svinka, zvaná špinka, čo už zase v blate spinka. Kocúr, murko, krtko, ješ, a klebetná sojka tiež. Najvýznamnejším hosťom tejto malej, oddelenej spoločnosti bol lev. Lebo sa už dávno neukázal medzi kamarátmi. Hneď ako prišiel, zhrkli sa všetci okolo neho a jeden cez druhého mu chceli čo najrýchlejšie rozpovedať najnovšie klebety. Keď už všetci zmlkli,
ozval sa jež svojím pichľavým hlasom. A ty čo teraz robíš, kamarát? Pracujem v zoologickej záhrade. A tam ti je lepšie, ako ti bolo medzi nami? Nechcel som už byť kráľom, ktorého každú chvíľu môžu zhodiť z trónu. Rozhodol som sa nájsť si skromnejšie, ale istejšie miesto. Chcel byť holičom, ale to nie je také jednoduché. Veru, doplatil som na svoju hlúposť. Mojej žiadosti mať svoje holičstvo vtedy vyhoveli, lebo dobrých odborníkov nikdy nie je dosť. A tak mi pridelili miestnosť, britvu, 2 pitralony na miesto štetky, pretože štetku mám na konci chvosta. Takú veru nemá ani jeden holič na svete. Na dvere som si vyvesil tabuľu holič špecialista. A ty si to ješ, hneď všetko pokazil. Ja som sa chcel dať iba ostrihať na ježka. Povedal som ti, že nie som strihač, ale holič špecialista. Preto som sa nedal oholiť, lebo chcem vyzerať na ježka a nie na opicu. Tak som ho vyhodil. Potom prišla ovca a chcela sa dať ostrihať do hola. Vravím jej, nie som strihač, ale holič špecialista. Ako ťa mám oholiť? S mydlom alebo bez mydla? Oholiť sa nedám, ja som ovca, nie baran. No keď sa nedáš, tam sú dvere. A milú ovcu som vyhodil. Na to prišiel Brav, ja na neho. A ty si kto? Vrav? Brav? Povedz, aj ty sa chceš dať ostrihať? Nepoviem. Prečo? Lebo sa chcem dať oholiť. Celý od hlavy až po pety. Nemôžem chodiť takýto zarastený. To už bola iná reč. Namočil som koniec chvosta do mydla a začal som Brava sprava zľava mydliť. Najskôr tvár, potom chrbát. Brav to však nevydržal, hniezdil sa, že mu mydlo do úst i do očí tečie. Pokúšal som sa ho presvedčiť, že kto chce byť pekný, musí niečo vydržať. Ale Brav nevydržal. Vyletel ako namydlený blesk a cestou stratil mydlovú penu. Už som ho skoro chytil, ale pošmykol som sa na mydlovej pene a aký dlhý, taký široký som sa roztiahol na zem. A namiesto do Brava som v tej zlosti vrazil do policajta. Dostal som za to 100 rokov väzenia, aj to len preto, že sa mi to stalo prvý a posledný raz. Posadili ma za mreže a na tabuľku napísali 1 a 2 nuly. Pretože som sa veľmi slušne správal, trest mi zmiernili. 1 prepísali na posledné písmenko v abecede a 2 veľké nuly mi nechali. Som teda v zoologickej záhrade, skrátka v zoo. Tak mi je veru lepšie, kamaráti. A tak teraz deti bavím, hladím na ne sklietky, nemyslím už na pitralo, na mydlá a štetky. No keď niekto navštíví ma zarastený celý, rozhnevane posiela mu svoje decibely. La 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 la. No keď niekto navštíví ma zarastený celý, rozhnevane posiela mu svoje decibely. A tak teraz dieťa bavia, zľadíš na mne smeričky, nemyslí, na mysralo, na mydlá až keď niekto zarastený celý, rozhnevane posielaš mu svoje decibely. La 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 la. Posielaš mu svoje decibely. A aby nebolo Levovi ľúto, priateľka Sojka mu hneď vyzradila. Nič si z toho nerob. Veveričke sa tiež zunoval život v lese. Jedného krásneho dňa sa rozhodla, že bude obchodníčkou a opustila nás. Ty musíš tiež všetko vyklebetiť, Sojka. A kam si sa to vybrala? Do najbližšieho mesta, na obchodné riaditeľstvo. Tam som ponúkla svoje služby.
Riaditeľ porozmýšľal, kde by som sa najlepšie uplatnila a zveril mi obchod s orieškovým tovarom. Nemôžem za to, že som bola veľmi svedomitá a každú chvíľu kontrolovala kvalitu svojho tovaru. Kontrolovala. Vyvesila tabuľu inventúra a dala sa do toho. Vyšplhala sa na prvú policu, kde boli lieskové orechy. Keď ich ochutnala a zistila, že sú výborné, vyšplhala sa na druhú policu, kde mala búrske oriešky. Keď sa presvedčila, že aj tie majú výbornú chuť, vyšplhala sa na tretiu policu. Tam boli orechy. Len som ich ochutnala. Zvesila som tabuľu inventúra a predávala som ďalej. Lenže ako? Keď som prišiel do obchodu a opýtal sa, máte prosím lieskové oriešky, vyskočila na prvú policu a povedala, nie, nemáme, lebo je ich už dosť málo. To isté krtko povedala aj mne, keď som si prosil burské oriešky. Tiež vyskočila, tentoraz na druhú policu a povedala, nie, nemáme, lebo tých je ešte menej. Takú istú odpoveď dostala aj líška, ktorá prišla do obchodu pýtať orechy. Takto veverička predávala prvý deň, druhý, tretí a na štvrtý už nemala čo predávať. A na piaty dostala nečakanú pánsku návštevu. Prišiel pán revízor. Veverička sa ho nedôverčivo spýtala, kto ste? A revízor... Počkaj, Sojka, ja to poviem. Prišiel som skontrolovať, ako ti ide obchod, ktorý sme ti zverili. A čo si odpovedala? Výborne, pochválila som sa. Oriešky sa míňajú, jedna radosť. Môžete poslať ďalšie. Pošleme, ale najskôr musíme zistiť, či nemáš náhodou manko. Manko? Začudovala sa veverička. Čo je to manko? Nejaké manko ste mi nedali. Ja predávam iba oriešky. Manko nie je to, čo je, ale to, čo nie je. Hneď ti to vysvetlím. Najprv mi však povedz, koľko máš lieskových orieškov. Ani jeden. A burských orieškov? Ani jeden. A orechov? Ani jeden. Výborne. A teraz mi povedz, koľko si utržila korún. Ani jednu. A halierov? Ani halier. Ako to? Veď ty máš, dievča, manko rovných 1000 KČS. Slovom 1000 korún československých. Ako to, že manko? Veď každú chvíľu som kontrolovala tovar. Včera som mala inventúru 3-krát, predvčerom 6-krát, predtým 9-krát a predtým až 12-krát. Revízor však bol neoblomný, toho vôbec nezaujímalo. Naša veverička mala manko a žiadal od nej, aby ho zaplatila. Chceli ju dať do väzenia, dokonca aj kožuch od nej pýtala. Lenže ona s ním vybabrala. Nezaplatím! Ani kožuch nedám ti. Väzenie či klientka na mňa neplatí. Nezaplatím. Pomyslela som si a ufrnkla som preč. Teraz v lese skáče, robí lesné túry. A čo robí na tých túrach, šušie inventúry. Veselo si hopká horou, je tam veľa tvorov. Myšiek, líšok, aj pipíšok, no nie revízorov. To všetko bolo preto, že sa jej zunoval doterajší život a chcela ho zmeniť. To nič nie je. To mne sa zunovalo moje meno a tiež som ho chcela zmeniť. Vyhrkla svinka Špinka, ktorá už dávno chcela vstúpiť do rozhovoru. No komu by sa aj páčilo také smiešné meno? Chcela som, aby mi hovorili inak. Vzala som si mydlo a kefu, šla do potoka a celá som sa vytrhala. Takáto studinka som sa vybrala na nedeľnú prechádzku a... Svinka Špinka to je, Svinka Špinka. Aká
som ja špinka. Čo ste slepí? Ako sa máš, špinka? Na nič. Mydlo štípalo, kefa škriabala a to mrské meno som aj tak zo seba nezmila. Zvrtla som sa a vyvalila do najbližšej mláky. Teraz ťa zasa každý pozná už zďaleka. Ty veru nemáš také problémy ako môj kamarát Medveď. Ten sa raz rozhodol, že si operie kožuch. Postavil si k stromu vaňu, napustil do nej vody a s chuťou sa pustil do veľkého prania. Leží Maco vo vani, leží, lebo tak sa najlepšie operie horná časť kožucha. Sedí Maco vo vani, sedí, lebo tak sa najlepšie operie stredná časť kožucha. Stojí Maco vo vani, stojí, lebo tak sa najlepšie operie spodná časť kožucha. Tak, kožuštek je čistý, ale kde ho usušiť, dumá Maco, a aby sa mu lepšie rozmýšľalo, zapálil si fajku. Bavká, Maco, tu ho bavká a ešte tušie rozmýšľa, kde by si bundičku mohol zavesiť. A dym z fajky sa pomaly stelie od stromu k stromu a už je z neho kus bielej šnúry. Hľadí Maco na šnúru, hľadí a odrazu hop, zavesí sa na ňu. Suší sa Maco, suší, voda mu kvapká z uší, ba aj z každej lápky kvapkajú mu kvapky. Lenže, čo sa vám nestalo? Zadul vetrík, dymovú šnúru odfúkol a Maco aj s kožuchom cúp do blata. Neborák Maco znovu začal prať. Sedí vo vani a rozmýšľa, ako sa teraz usuší, keď mu fajka zhasla a slniečko zapadlo za hory. Po tme sa Medveďovi zle rozmýšľalo, nuž si posvietil baterkou. Kotúč svetla zaletel od stromu k stromu a v tme zažiarila krásna žltá šnúra. Tu už vietro neodveje. Hop! A Macov kožuch visí na šnúre. Znovu sa Maco suší, voda mu kvapká z uší, ba aj z každej lápky kvapkajú mu kvapky. Lenže čo? Prišlo ráno, svitol dníček a na svetle sa jasná šnúra rozplynula. A Macov kožuch cúp znovu do blata. Perie Medveď budničku tretíkrát, rozmýšľa, kde ju bude sušiť. A tu letí okolo Šarkan. Letí tak nízko, že sa zachytil na 2 stromoch a šnúra na sušenie bola hotová. Suší sa Maco, suší, voda mu kvapká z uší, ba aj z každej lápky kvapkajú mu kvapky. Zadul teplý vetrík, aj slniečko hrialo a Macov kožuštek bol o chvíľu suchý. Išiel okolo diviak a diví sa, ako diví, či má Maco nový kožuch a či len ten istý, keď je taký čistý. My to vieme, nikomu to však nepovieme. Čo myslíte? Povedia? Nepovedia? Ak ste čo len trošku zvedaví, obráte si platňu na druhú stranu
a počúvajte. Pokým naši milí štvornohí priatelia, ale už bez leva, ten si šiel zatancovať, ďalej klebetili, a veru ešte aj budú, lenže všetko naše uši počuť nemôžu. Diali sa na plese čudné veci. Kocúr šiel požiadať o tanec myš. Roztomilo jej zarečňoval. Myšička, myš, poď ku mne blíž. A ona dala svojmu tanečnému partnerovi košom a s piskotom utiekla. Keď to kocúr počul, rozbehol sa bielou pláňou za ňou. Cestou sa zaľúbil do malej sivovlásky a ju zjedol z lásky. Pes si šiel po mačku. Tá už zďaleka pred ním uteká, obratne po breze lezie a je po vtáčom džeze, lebo pánom muzikantom prestalo byť tralala, keď im mačka z nenazdania dirigenta zožerala. Ježkovi sa práve vtedy zachcelo tancovať. Lenže ako? Keď muzika prestala hrať. Preto sa rozhodol, že zájde po gramofón, ktorý si kúpil minulý týždeň v bazári. Dal zaň všetky svoje úspory. Pokrútil koľukou, stroj sa rozbehol. Tupá ihla škrkala, stará platňa škriekala. Napokon dnu čo si prasklo a bolo po radosti i po tancovačke. Tam je môj gramofón. A koľko ma stál peňazí? Neplač, Ježko, nenariekaj. Pozri sa radšej na môj gramofón. A Krtko ukázal na studničku, tu pri barovom pulte, z ktorej pili vodu. Lenže Ježko nepochopil. A gramofón? Aj ten, čo chvíľa bude. Krtko vzal kamienok a hodil ho do stredu studničky. Na hladine sa začali robiť kolesá. Studnička sa rozkrútila. To bolo znamenie pre vtáčikov muzikantov. Nemeškali a spustili svojimi kryštáľovo čistými hláskami tú najkrajšiu vtáčiu pesničku. Ježko sa začudoval. Tvoj gramofón je veru lepší. To teda je. Neškrká, neškrieka. To teda nie. Ani sa nekazí. Ani. Báni nebol drahý. Nebol. A ja by som chcel mať taký. Dobre, odteraz bude spoločný. Ježko od radosti, že bude mať nový gramofón, aj zabudol, že chcel tancovať. Ale ani ostatným sa veľmi nechcelo. Čo tam po tancovačke? Mali by sme si čosi zajesť. Ty vždy myslíš iba na jedlo. Vždy je lepšie byť najedený ako hladný. A máš svoju misku? Alebo ju varí hľadáš ako to hladné prasiatko? Tu u nás ju nekúpiš. Ja nechcem nič kupovať. A aké prasiatko? No to
ktoré sa malo doma ako prasa v žite dovtedy, kým nerozbilo misku a zrazu nemalo z čoho chovať svoje brúško. Juj, bolo veľmi smutné, pretože gazdina by sa bola nahnevala a dala by mu zo správania petorku. Preto celé zúfale zobralo varešku, ktorá jediná zostala, priložilo si ju k uchu a zavolalo. Haló, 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 žralo by som žralo. Málo a či mnoho, ale nemám z čoho. Haló, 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 žralo by som žralo. Málo a či mnoho, ale nemám z čoho. Haló, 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 žralo by som žralo. Málo a či mnoho, ale nemám z čoho. A pomohol mu niekto? Nikoho sa nedovolalo, lebo gazdina ani gazda neboli na blízku. A Varechov sa dá telefonovať iba na veľmi krátku vzdialenosť. Čo mu teda ostávalo? Muselo si ísť samo zohnať misku inú, pretože sa minú. A potom čo? A tak sa prasa vybralo na nákup. Čádri po chodníku a obzerá sa na všetky strany. Tam papier, tu papier. Tam ohryzok, tu ohryzok. Tam slamka, tu slamka. Vyzerá to tu ako v chlieve. Pomyslelo si prasa a cítilo sa ako doma. Ešte zohnať misku a je všetko v poriadku. A dostalo ju kúpiť? Ale kdeže? Kupuj misku, keď si nikdy v meste nebol. A za svet nevieš, kam sa máš obrátiť. Preto sa prasa rozhodlo, že pôjde do radu. Lebo kto hľadá, nájde. A tak sa zastavilo pri dverách najbližšieho obchodu. Zaklopalo Varechov a vošlo. Dobrý deň, každý deň, čo pekného máte. Slivovicu, hruškovicu, whisky, lebo z toho plynu príma zisky. A ty, malé, čo by si želalo? Misku, pretože som od rána nemalo nič v misku. Žiadnej misky u nás nie to veľkej ani malej. Idem teda ďalej. O chvíľu klope Varechov na dvere druhého obchodu. Dobrý deň, každý deň, čo pekného máte. Sa neliže oštěpy a disky, lebo z toho plynu príjma zisky. A ty, malé, čo by si prijalo? Misku? Pretože som od rána nemalo nič v misku. Žiadnej misky u nás je to veľkej ani malej. Idem teda ďalej. O chvíľu klope Varechov na dvere ďalšieho obchodu. Dobrý deň, každý deň, čo pekného máte? Raky, straky, kačky, mačky, myšky, lebo z toho plynu príjma zisky. A
A ty malé, čože by si chcelo? Misku, pretože som od rána nemalo nič v písku. Žiadnej misky u nás nie to veľkej ani malej. Idem teda ďalej. Prišlo do ďalšieho obchodu a bez dlhých rečí sa pýta. A vy? Čo predávate? Misky a iný riad. Sláva! Hneď si jednu prosím, ale takú, čo sa nikdy nerozbije. Predavač mu podá kvalitnú plechovú misku a pýta sa. Budeš platiť v hotovosti alebo v splátkach? Nie, hneď vás vyplatím varechou. Čo teda platím? Rovných 10. Prasa odčítalo predavačovi na ruku rovných 10, poďakovalo sa a šlo. Kotúľalo misku varechov, kotúľalo až do chlieva. A keď bola miska plná, varechov ju pomiešalo. A keď sa pánsky najedlo, prevrátilo ju naopak a začalo bubnovať. Dáva sa na známosť pre verejnosť vzdialenú i blízku, že mám novú misku. Ham, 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 a ja sa dobre mám. Grof, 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 grof. Mám sa ako prasa v niče, mám sa ako grof. La, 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 šabadabada. Grof, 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 grof. Mám sa ako prasa v žiče, mám sa ako grof. Veď kto sa už môže mať lepšie ako prasa v žite? Lepšie ako gróf? Nikto. Aj keď sa nám niekedy zdá, že niektoré zvieratka áno. Vypočujte si poučný príbeh o dlhokrkej žirafe. O žirafe? Nikto ju nepozná, ale ja áno. Ten príbeh je pekný, tak počúvajte. Žila žirafa. Nebolo jej na svete zlé, trápilo ju iba jedno dlhokánsky krk. Raz sa šla napiť z jazierka vody, sotva doň nazrela, hneď mala po nálade. Joj, či krkolomne vyzerám. Taký nemožný krk nemá na svete nik. Ako tak kráča smutná po ceste, stretne opičku. Opička sedela na pni a usedavo nariekala. Prečo plačeš? Osloví ju žirafa. Vyťali mi palmu, vysokú palmu, a teraz sa nemám po čom šplhať. Šplhaj sa po mne, povie žirafa a ešte väčšmi natiahne krk. Opičke nebolo treba 2 razy vravieť. Obratne sa šplhá hore dolu po žirafinom krku, pričom si spieva. Dini, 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 miesto palmy žirafin krk poslúži mi. Keď mala opička šplhania po krk, pekne sa so žirafou rozlúčila a žirafa šla ďalej, ako tak ide. Príde k plačúcemu chlapčekovi. Čo ti je, chlapček? Pýta sa ho žirafa. Skopali mi briežok, vyklzaný briežok a teraz sa nemá po čom šmýkať. Šmýkaj sa po mne. Ponúkne sa žirafa a skloní krk do briežka. Šmýka sa odvážny chlapček dolu žirafiným krkom. Šmýka, pričom si veselo spieva. Dini, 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 miesto briežka žirafin krk poslúži mi. Keď mal chlapček šmýkania po krk, tiež sa so žirafou rozlúčil. Tá pokračovala v ceste.
stretla plačúce dievčatko. Prečo je dnes celý svet taký uplakaný? Čo sa ti stalo, dievčatko? Chladinu mi popílili, pretože sa pomýlili a ja teraz nemám na čom cvičiť. To nič. Cvič na mne, povedala žirafa a dala svoj krk vodorovne. Cvičí dievčatko na žirafinom krku, nebojácne cvičí a pritom si spieva. Dini, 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 miesto brvna žirafin krk poslúži mi. Keď malo dievčatko cvičenia po krk, veľmi milo sa so žirafou rozlúčilo a žirafa si už nikdy viac na svoj krk neťažkala. Presvedčila sa, že každá vec na svete je na niečo užitočná. Aké smutné, ale pekné. Žirafa je už tiež šťastná. Ako kocúrik Murko žmurko. Ten si už od rána pospevuje veselé pesničky. Nadýchnem sa, idem na vec, do spevu sa dávam. Pesnička je výborná vec, keď za ránky vstávam. Letí pieseň, letí z hrdla, dáva ahoj ústam. Na čo by mi v hrdle tvrdla, k oblohe ju púšťam. Ja mám dnes slávny deň. Veru, už od rána mám dobrú náladu. Bodaj by aj nie. Dnes po obede mal na streche pri komíne schôdzku s malou milou mačičkou zo susedného dvora. A čo si dnes, Murko, taký vyobliekaný? Hneď po obede sa začal parádiť. A to bolo dobre. Predstavte si, všetko som už mal. Spod postele som vytiahol Dederónovú košeľu, spod nočného stolíka som vyhrabal modrého motýlika, spod kredenca nové prskané sako, len nohavice nie a nie nájsť. Veď ich máš, a nie hociaké. Našiel som ich. Boli v truhle na samom spodku, ale celé dokrčené. A Murko už nemal veľa času do schôdzky. Nemohol ísť na svoju prvú schôdzku v nevyžehlených nohaviciach? Nevedel som rýchlo nájsť žehličku. Ešte, že som si spomenul, že naposledy som ju videl na povale. Naozaj tam bola, ibaže zásuvka chýbala. Vzal som žehličku na plecia a zbehol dolu do maštale. Tam si hľadal zásuvku a našiel si? Veru nie, lebo aj krava na moju otázku, či je tam zásuvka, smutne pokrútila hlavou. Mňa nedoja elektricky, ale obyčajne. Tak som šiel hľadať šťastie inde. Po rebríku som vybehol do kurína. Bol však zatvorený. Na dverách sa belila tabuľa. Nie sme doma, hrabeme seno na záhumní. Už som bol veľmi nešťastný, keď som konečne objavil zásuvku pri chlieve. A akú peknú, ružovú. Nuž som do nej pichol zástrčku. Murko žmurko nevie, aká to bola zásuvka. Že to bol okrúhly dvojdierkový rypák prasiatka, ktoré v drevenom chlieviku bývalo a vystrčilo ho od zvedavosti, keď išiel Murko okolo. Prasa sa veľmi zľaklo. Roztriasli sa mu všetky 4 kolená a vieme, že keď sa niekomu trasú kolená, vzniká tým elektrina. Šikimiky, čože sú to, aké zvyky, kto sa to tu myká? Šikimiky, to predvádza svoje triky pani elektrika. A prečo si sa tak vyparádil?
No predsa na bál. Na ten na streche pri komíne? Kde už mačička iste netrpezlivo prestupovala z jednej labky na druhú a z tretej na štvrtú, kým si ty ožehlíš nohavice? Ale toto nemal Krtko povedať. Aj keď to nemyslel zle. Lebo Murko žmurko sa nahneval a šiel si radšej zatancovať. A ostatní išli tiež, lebo trochu pohybu nikomu nezaškodí. Ale akého pohybu? Hotová trma vrma. Tá začala už vtedy, keď sa kocúr, ale nie náš Murko žmurko, rozbehol za peknou myšičkou, čo mu s piskotom utiekla a cestou zjedol malú sivovlásku. A keď mačka z nenazdania dirigenta zožrala. Mačka teda zlúpla vtáčka. Líška si šla po zajačka a ten taktiež bál sa. Preto v nohy dal sa. Aj lev na svet zazerá, lebo sa mu vyhla štíhla gazela. Schytilo leva veľký hnev, hrôzostrašný spustil rev rozplesaným lesom. Odkiaľ tá vie, že som lev? Prečo má mať zo mňa strach, keď mám masku na očiach? A tak všetci zvierací krásavci a krásky zahodili masky, bo nikomu z vlastnej kože žiadna maska nepomôže, lebo jeleň je len jeleň. Ani trošku, ani trocha nepozmení maska hrocha, neurobí z mačky kačku. Preto mali zvieratá taký veľký pech. A ich bál sa premenil na cespolný beh. Za tých, ktorým chýbalo už neveľa, by dobehli pred partnerom do cieľa. Vyhlasujem jednohlasne, občianky a občania, 10 sekúnd mlčania. Ďakujem. A koniec básne.